Vedeli ste, že Laozi učil, že voda môže poraziť skalu? Znie to šialene, ale skrýva sa v tom revolučná múdrosť. Predstavte si rieku, ktorá narazí na obrovskú skalu. Nevybuchne, nevykrikuje, jednoducho obteká okolo. Deň za dňom, rok za rokom. A nakoniec skala sa rozpadne. Moderná kultúra nás učí, že musíme tlačiť, bojovať, prinútiť veci, aby sa stali. Ale Laozi odhalil opak. Najsilnejšou silou je vytrvalosť a prispôsobivosť. Chcete vybudovať biznis? Neútočte na trh silou. Tečte okolo prekážok. Hľadajte medzery. Buďte trpezliví. Chcete zmeniť návyk? Nesnažte sa zlomiť starý vzorec násilím. Jemne ho nahráďte novým. Každý deň. Malými krokmi. Chcete vyriešiť konflikt? Nepresadzujte svoj názor silou. Počúvajte. Prispôsobte sa. Nájdite cestu okolo odporu. Voda je mäkká, ale nevyhnutná. Je trpezlivá, ale nezastaviteľná. Toto je skutočná sila. Toto je cesta múdrych. Prestaňte bojovať. Začnite tiecť.